Vedeli ste, že aj táto malá minca si prejde poriadne dobrodružstvo, kým sa znova dostane do vašej peňaženky? Poďme si spolu pozrieť, kam všetky mince na Slovensku putujú a akú rolu v tom hrá firma Quex. Keď zaplatíte hotovosťou, mince sa od obchodníkov a inštitúcií zbierajú a putujú do spracovateľských centier bank a CIT spoločností. Odtiaľ putujú do Národnej banky Slovenska, teda tam, kde sa začína ich nový životný cyklus. V Národnej banke mince prejdú dôkladným procesom: počítanie, overenie, zabalenie, zváženie a potom späť do obehu. S týmto procesom im pomáhajú aj 3 linky na spracovanie mincí, ktoré do Národnej banky dodal Quex. Jedná sa o špičkovú technológiu spoločnosti Suzohub, ktorá je celosvetovým lídrom v oblasti spracovania hotovosti. Hodnota dodaných liniek je viac ako 800 000 eur. Quex je výhradným servisným a obchodným partnerom spoločnosti Suzohub pre slovenský a český trh. Táto linka spracuje až 1500 mincí za minútu. Ročne zvládne 80 miliónov kusov a to ešte ani nie je maximum, ktoré môže byť až trojnásobné. V prípade potreby servisného zásahu je technik Quexu do 4 hodín na mieste inštalácie. Riadenie obehu mincí a bankoviek je jednou z kľúčových rolí Národnej banky v krajine. Sme vďační, že Quex môže byť toho súčasťou. Quex. Spoľahnite sa na nás.